Keď je toto, že záznam, tak bude? Ide červené? Toto. Takže dobrý deň, vítam vás, nachádzajú sa práve v Taliansku, Porto San Elpidio, apartmán, točí ma turban a práve vás zavádzam do hierarchie zaujímavej relácie časti kuchárskej, časti alkoholickej. Prvý moderátor som ja, ne? Štefan Skrúcaný. A potom tu mám kolegu Mária. Dobrý deň. Môj dobrý kamarát, poznali sme sa dneska. Ja vás zdravím. Ale poznali sa dlhé roky. Mám tepku, prvý základ, daj si plavky a jedno šlapky. Jedno prstky, či ak sa volá, ticho šlapky. A umyj si nohy. Umyj si robotnické, umyj si umy. Daj robotnické, somalské dieťa, čo vyšlo z Maltovskej brigády. No takže, jak môžu poprosovať, robíme farfale s omáčkou bolognese. Dali sme si zobrieť vodu, pridali sme soľ. Soľ? A cestoviny farfale. Zamiešame ich, pokypríme. Vlastne keď budeme mať vo fázi, že farfalky budú, farfalky sa varia 8 minút, hej? Keby sme nechceli. Pridáme olej, pardon, na pamičku. Keď budú 4 minútky, tak na pamičku dáme olivový olej. A vtedy pridáme, otvorím, musíš počuť zvuk. Pridáš, poď, pridáme. Celé to tam, vyškrap to, Niko, lebo tam ono zostane toho mŕtve. Ja! No, tak aj parkety sa najedli, vždy sa musia aj parkety Vyškrap to najedli. všetko. Ježe, nebude nažraná, nebude nažraná. Otočíme. Niko, tam je mŕtve tej omačky s dvermi. Vodu? Tak, takto sa to robí u nás. Pocítime omáčku, dáme do kamery. Takto, ešte som. Trošku vody, stačí. Stačí. Dobre, aby sme neprehnali toho. Melón, určite keď varíte, kúpte si 15-kilový melón, lebo musí byť. Tento melón je proste perfektný, zachytáva všetku špinu a je to neskutočné. Všetko špinu zachytia. Takže Takto, PS, ako mimo kamery, ako môžete ho kúpiť ten melón 15-kilový, ale nenájdete 15-kilový melón, chodte s Máriou na dovolenku, ona vám ho ujebe. Slečna Mária naľavo. je to tak proste. No poďme sem, lebo Nie, máme pardon, konečnej to je fázi. magia. Nejsme v konečnej fázi, počujem si to? Áno, pridáme tam. Pováž sa to tam dať. Dobre, tak nie, ale Dobre, takže keď sa na to varí, tak kuchári si dá marnulu. Dáme mu pravú Slovensku, sme v Taliansku, ne? Ukáž akú. Počuj, ale ty moc sa robí. môžem sa vás pýtať, pardon, jednu otázku? Sitko, kde sa nachádza? Dobre? Sitko, alebo nie ste zorientovaní, my varíme teraz novej transakcii, novej dimenzii. Zober si to, máš tenisovú raketu. S tým hrával ping-pong na turnaji školskom? Áno. Toto máme práve z Modranskej Ružinovskej. Motivát cestový. Ja varím, sa mi to dohrieva. Mária, ty sleduješ aj čas? Čas? Nie. Časové v hlave. Časové v hlave. Keď si správny kuchár, ty to vycítiš. Ochutnáme cestovinky. Palia. Palia, to keď palia na to dobre. Pokiepím je. Pokiep. Zahrám si lollipop. Ochutnáme. Ešte tvrdé. 2 minútky PS, ja typujem. Ja by som mal 2 minútky 10, uvidíme, kto vyhrá. Vlastne domáca manžela, tak teraz dávam do tých ružinovských. Ale pán redaktor. Takto, iba... No. Pomiesime. No onu bolognesku treba počkať, tak to si zoberiem. Aha, Niko, najprv. nemáme barek. Niko. Pán redaktor sa učí veľmi rýchlo. Vidíme zmenu. Nech sa páči, pán redaktor. Skúšime takúto vareku. Počkaj, lyžičky. Dobre, áno, tam. Dobre. Ale keby ste chceli, môžete pridať aj bebe keksy. Originál aj disco keksy. Čo chcete? To už je podľa chutí. My vás Teraz teraz... sa veľmi hodí k bologneckej omáčke. A táto kávička na napitie tejto kvalitnej večere nemá chybu. Počkaj, ale ja by som povedal, že už bude. Omáčka bude. Omáčka bude, dobre, tak ju dáme bokom. Dáme bokom. A vypneme, že nedojdu požiarnice. Ale to ja si to dala jesť potom, hej? Jako? Ja si to dala jesť. No, to Jako jesť? Tak ty mi neo. No. A teraz máme príhodu, stalo sa to 2 roky dozadu, ne? Tak som...
som na blici, ne, tak pijem, ne, a Bodko, že uvarím ti obed, ne, zlato, ja, že dobre, ne, že uvar mi, ne. Tak mi uvarí špagety, ne, varí mi špagety, ne, a po 45 minútach mi povie, že počkaj, dal som variť špagety, ne. Po 45 minútach, bolo to jak oné, Malta, zemiaková Malta, cestová, dala mi na to kečup, čo ani nebol kečup, lebo to bol obyčajný kub jednota. Pridáme trošku do omáčky. Pridaj. Kub omáčka, ne? Opo vás. On tam dal. Tebe nebevali ako hladná. Ty normálny? Ty si je hladná. Ty si šaj. Ale ako vieme, alkohol sa vyprchne. To vyprchne. Tak ale musíš to variť. Počkajte. Musíš to variť. 50 metrov okolo mojej kuchyne. Všetci takú jemnem, že ono ti ste... Nechoďte nám do redakcie. Kalani, ale Diváci sedia diváci. to nemusíš tlačať. A to není ono. Normálny, ja som hladná. Tak dobre, to vieme. A o to čo, jak Poď sa sa nie? vypáriť. Na to pri mne nejde. No. Nie tak. Hlavne keď máš to. Babi, nevedete mi? No. Ania. Nie na hentom si to no. Čo si mi 45 minút na špagety a dala Ty si úplný, ty čo robíš? Čo? Vyhni ten hrniec. Nedala si mi tam Vyhni ten Ty mi to hrniec. povedala. Daj, prečo daj, chyť. Tam výzva, poďme. Dala som dali špagety. Si teraz púšťal plyn. No. Super. To je jedno, ako slovo sa si zmenilo, alebo tak, ale... No, pani kuchárka, pani pomocná kuchárka, prosím odstupte. Počkaj. Toto nerob, s týmto sa nezahrávaj. No, dáme to tam. Pridáme plynu. Čo robíš? No, je to dobré. Počkaj, už nemáme? Cestovinky už budú. Cestovinky už budú. Vyber vody meč. Počkaj, ochutnáme. Dáme sem. Ha. Sú. Ochutnáme. Budú. Niko, poď mu chytiť to síto. Oho, to bude zaujímavé. Nech sa páči. Spolupráca? Mário, Zapichneme do melónu. vždy musíte mať melón, ale 15 kg, keď nebude viac ako 15 kg, tak ani nemáte. No, napichnuté. Počkaj, ruky sú mi potrebné, tak... Pusti studenú vodu, Niko. Ne, nie, my sme Taliani. My sme Taliani a my vieme ako na to. Ale aj teda nemajú rúrky. Dávaj si. Daj to zatiaľ do cestoviny. Ne, tak, pomaličky. Daj to do cestoviny, tam. To tam nezmestí. To sa tam nezmestí. Mestí. Všetko sa zmestí. Tam zostali, Niko. Spravil som mokrú duhu. Toto si dáš ty, Katka. Ha. Aby To si sa vyškrám, ne, však už tam daj. Kurva, pálí to. A že nie som. Vy musíte aj rukavice. Čo si išiel robiť? Dá to tam. Tak daj. No, pálí to. Čo mám u teba? Ak tam bude ten chlast, Mario, vieš čo spravím? Čo? Tak to celé zožrať. A ešte tam aj dolejem. My si to zjeme. Myslíš, že to je nejaký trest? Aj upracujem, umriem. Presne nás to, poďme. Idem? Prestriem? Takže prvý základ je lyžička Upratať. napravo, lavačka na... Upratať. vidlička naľavo. To je Svieca musí byť. Odložíme všetky. Nepoď sa